Väčšina hudobníkov bojuje o každé jedno vypočutie, aby na konci mesiaca mali aspoň na kávu. No tento muž na to šiel inak. Vytvoril systém, ktorý nepotreboval talent, hudobné nástroje a v konečnom dôsledku ani fanúšikov. Spáchal totiž najväčšiu a najsofistikovanejšiu krádež v dejinách streamovacích platformiem. Zarobil $10 miliónov na pesničkách, ktoré nikdy nepočulo ľudské ucho. Tento digitálny parazit však neokradol len korporácie. Pripravil o zisky vašich obľúbených umelcov. Ako to dokázal? Budete pozerať, ako šokujúco jednoduché to bolo. Musím však upozorniť, že toto video neslúži ako návod a nikomu neodporúčam tento postup napodobňovať. Dnes si povieme o doposiaľ najväčšej streamingovej krádeži a o tom, ako k nej došlo. Ale poďme pekne po poriadku. Najskôr si povedzme niečo o človeku, ktorým za tým všetkým stál. Michael Smith nie je žiadny hacker z tmavej pivnice. Bol to úspešný majiteľ siete lekárskych kliník, 40-tník, ktorý nosil priliehavé košele cez vypracované svaly. Žil vo veľkom dome na predmestí Charlotte v Severnej Karolíne so svojou manželkou a 6 deťmi. V garáži mu parkovali 3 luxusné autá. Mal peniaze, ale tužil po jedinom: stať sa hviezdou hudobnej sféry. Dokonca si zaplatil, aby mohol byť porodcom v istej reality show po boku DJ Khaleda. Písal sa rok 2017, keď so svojím parťákom trávili noci v štúdiu a nahrávali jazzový album. Smith brnkal na gitare a jeho kolega hral na klávesoch. Keď dielo dokončili, vydali ho na všetkých platformách a dokonca aj ako fyzický CD nosič. Pre mladších divákov je to tento predmet. Bohužiaľ, album sa nepresadil, no nádejní hudobníci sa nevzdávali a titul vydali v deluxe verzii. Však čo iné spravíš, keď je originál neúspešný, spravíš deluxe. A neuveríte, čo sa stalo. Projekt sa vyšplhal na prvé miesto v rebríčku Billboard Chart. Takže konečne prišiel skutočný, merateľný úspech. No, nie tak celkom. Rovnako náhle, ako sa tam objavil, album z rebríčka zmizol. Smithov kolega bol z toho poriadne zmetený. Album, ktorý bol teoreticky svetovým hitom, nikoho nezaujímal. Žiadne recenzie, žiaden hype, žiadne články. Analytika ukázala niečo bizarné. Tisíce prehratí sa sústreďovali v malých dedinkách vo Vietname. Distribútori rýchlo označili projekt za streamovací podvod. Smith sa síce vyhováral, že len prikázal personálu vo svojich klinikách, aby skladby streamovali, no nebolo to príliš uveriteľné. Smithov parťák mu vtedy odoslal nahnevaný mail: "Dopustil si sa federálneho zločinu, bro." Smith sa však rozhodne nevzdával. Naopak, ako správny špekulant vycítil príležitosť. Spojil sa s Alexom Mitchellom, šéfom jedného z prvých startupov na AI generovanie piesní. Vtedy ešte nikto netušil, ako všade prítomná sa umelá inteligencia vo svete stane. Aj v tom hudobnom. Mitchell dodával Smithovi tisíce piesní každý týždeň výmenou za malý podiel na výnosoch. Vo veselej, takmer provokačnej poznámke mu napísal: "Nerobíme hudbu, ale instantnú hudbu." Haha. A aby to nebolo podozrivé, Smith musel oklamať bezpečnostné algoritmy. Keby jedna skladba mala miliardu streamov, systém by ho okamžite zablokoval. On však zvolil stratégiu rozptýlenej identity. Svoju AI tvorbu nahral podstovky fiktívnych interpretov. Falošní umelci mali rovnako čudné mená: Calm Force, pokojná sila; Calm Knuckles, pokojné hánky; či Calorie Screams, výkrik kalórie. Pre Spotify to vyzeralo ako prirodzený šum tisícov nezávislých autorov, z ktorých každý má len pár fanúšikov. Ale v súčte Smith generoval 660 000 streamov denne. To je v prepočte na zárobky vyše $1,2 milióna ročne, úplne pasívne, aj kým pokojne spinkal. Nebolo to umenie, bol to digitálny polotovar vytvorený na generovanie metadát. Smith vytvoril armádu 10 000 falošných účtov. Tieto boty predstierali, že sú reálni predplatitelia na Apple Music, YouTube Music, Tidale a predovšetkým na Spotify. Kúpil si softvérový kód, ktorý mu umožnil ovládať tieto konta na diaľku a simulovať správanie človeka tak presne, že systémy dlho nič netušili. Inými slovami, Smith sa stal majstrom AI slop hudby. Takíto podnikavci dnes zaplavujú Amazon lacnými roboknihami a menia weby na továrne s AI obsahom s vidinou rýchleho zbohatnutia. Toto reálne zaplatil. Tu prichádza najdôležitejší bod. Smith neokrádal platformy o ich zisk. Okrádal reálnych tvorcov. Streamingové služby fungujú na princípe spoločného balíka peňazí. Každý mesiac sa vyzbiera suma z predplatného a rozdelí sa podľa podielu streamov. Každý jeden falošný stream od Smithových botov priamo zmenšoval podiel peňazí pre živých hudobníkov. Ak vaša obľúbená kapela dostala tento mesiac menej, je dosť možné, že ich peniaze má Michael Smith. Bol to parazit na systéme, ktorý bral prostriedky z vreciek ľudí, tvoriacich skutočnú kultúru. Na jar 2023 dostal Smith oznámenie, ktoré znamenalo vážnu ranu. Organizácia, ktorá zbiera a rozdeľuje licenčné poplatky, ho konfrontovala ohľadom podvodu a zastavila platby. Kľúčový finančný zdroj sa uzavrel. Zásah FBI. V septembri 2024 zastavili modré dodávky agentov FBI pred luxusným domom 52-ročného Michaela Smitha. Nasadili mu puta a odviedli ho, zatiaľ čo zmetení susedia sledovali scénu so slovami:
Veď je to taký slušný človek. Smith bol zatknutý a obvinený v najväčšom prípade krádeže zo streamovacích platformiem. Podľa vlády Smith medzi rokmi 2017 a 2024 vygeneroval viac ako 4 miliardy fejkových streamov a zarobil minimálne 10 miliónov dolárov použitím armády botov. Smith samozrejme vinu popiera a tvrdí, že neurobil nič zlé, ale ako sa hovorí, väznice sú plné nevinných ľudí. A tu sa dostávame k samotnému problému. Technicky nie je nelegálne vytvárať obrovské množstvo AI hudby a nahrávať ju na streamingovú službu. Nechutné? Áno. Neúctivé k umeniu? Pravdepodobne tiež, ale nie je protizákonné. V skutočnosti je to celkom bežné. Napríklad francúzska platforma Deezer odhaduje, že 10% piesní nahratých každý deň sú generované umelou inteligenciou. A v čase, keď pozeráš toto video, to pokojne už môže byť aj viac. Skutočným problémom boli boti a falošné účty. Veľké streamingové služby ich zakazujú vo svojich podmienkach používania. Zostáva nejasné, ktoré spoločnosti nakoniec Smithovi vyplatili najviac. Pravdepodobne preto, že nikto nechce priznať zlyhanie svojich detekčných mechanizmov. Spotify tvrdí, že jeho programy machinácie odhalili. A z tých 10 miliónov mu vyplatili asi len $60,000. Ťažko povedať, či je to pravda, alebo len nechcú odhaliť svoju Achillovú pätu. Apple, YouTube Music aj Tidal nereagovali na otázky. Amazon takisto odmietol odpovedať. Takže môžeme sa len domnievať, že prečo asi. V niektorých kruhoch hudobného sveta nie je Smith považovaný za čistého záporáka. Hudobníci často obviňujú platformy, že sami okrádajú umelcov a preto ho niektorí vnímajú ako moderného Robina Hooda. Iní ho vidia ako človeka, ktorý zneužil systém a obral o peniaze skutočných tvorcov, tých, ktorým odmeny naozaj patria. Smith je teraz prepustený na kauciu. Ak bude uznaný za vinného, čelí až 60 rokom za mrežami. Streamingové služby sa dnes snažia brániť v nekonečnej vojne proti AI. Spotify už podniklo konkrétne opatrenia. Začali účtovať labelom, teda vydavateľstvám, pokuty za umelé streamy, zvýšili minimálny počet vypočutí potrebný na vyplatenie odmien a hlavne predĺžili minimálnu dĺžku skladby. Michael Smith však nie je len jeden kriminálnik. Je to precedens. Ukázal, že kombinácia AI a automatizácie dokáže vytvoriť systémovú slabinu v akejkoľvek digitálnej ekonomike. Či je to YouTube, TikTok alebo reklama. Ak niekde existuje systém odmien, existuje aj parazit, ktorý ho dokáže vycicať. Sme v bode, kde stroje generujú obsah pre stroje, aby generovali fiktívne peniaze, ktoré však my všetci reálne platíme. Každý dnes môže stlačiť pár tlačidiel a vytvoriť skladbu. Ale vybudovať si bohatstvo z týchto piesní bez publika posúďte sami. Z jedného uhla pohľadu môže ísť o zločin. Z iného je to akési nové umenie. Smith nenašiel chybu v Spotify, našiel chybu v tom, ako dnes konzumujeme digitálny svet. Čo si o to myslíte? Bol Michael Smith geniálny stratég, ktorý len otestoval deravý systém, alebo kriminálnik, ktorý si zaslúži závažný trest? Napíšte mi to do komentárov a ak vás video bavilo, pre viac takýchto podobných mi nezabudnite dať odber, komentár, like, whatever, díky moc a teším sa na vás pri ďalšom videu. S pomokou umelých som bohatá.